Jaké věci máš ještě na sušiči? Dobré ráno. Dobré ráno si představujem jinak. Nemusíš ísť, ak nechceš. A babku vůbec nerieš. Víš, babka a jej vrtochy. Já jej poviem, aby ti dala pokoj. Mama, rozhodla jsem se. Nič jej nehovor. Jste obdve tvrdohlavé jako mulice. Prosím tě, neporovnávaj ma s ňou. Ak se tebe zdá normálne to, ako se správa, OK. Mně nie. Tak ani mne, ale je to moja mama. Tak keby som sa s ňou chcela hádať, tak sa s ňou hádám stále. 24 hodin denne, 7 dní v týždni a celý rok. Ak chceš trpieť, trp. Ja nebudem. Mami, nerob si starosti. Padne mi dobre, keď odtiaľto na nejakú chvíľu odídem. Aspoň v pokoji o všetkom popremýšľam. Jasné. Najprv mi odišla Liduška, teraz ty. Už čakám, kedy mi odíde aj Ivana. Mami, veď nejdem na opačnú stranu zemegule. Ostávam v dedine. No čo? Aj tak som bola celý čas proti tomu, aby ťa zaťahovali do tohto pašeráckého cirkusu. No vidíš. A možno si nájdeš normálnu prácu, vydáš sa, budeš mať... Som sa mala vydávať. No tak budeš žiť s Krišom, nie? Tak nebudete žiť len tak na hromádke. Na hromádke? Hovoríš ako babka. Ja budem s Krišom bývať, koľko sa mi zachce a ani ma len nenapadne vydávať sa. Dobre, dobre. Len to prosím ťa nehovor otcovi. A ja vás prosím, aby ste sa všetci prestali starať do vecí, ktoré sú len a len moja vec. Ti pomôžem to. Iba som si to chcela podržať. Tak keď môžem, pomôžem. Hej, tak patrí sa. O chvíľu bude Mirka šla za ňou. Čo, ako sa má otec? Má to tam zložité, hovorí, že je to ako na vojne. A ruka ako? V pohode, už to skoro nebolí. Hneváš sa, že ide ku mne? Ale nie, Krišo, nehnevám. Ak sa na niekoho hnevám, tak jedine na ňu. O, áno. Počul som, že ste s ňou mali nejaké vážne komplikácie. S ňou sme vždy mali vážne komplikácie, ale teraz to naozaj prehnala. A to vieš, keď s čertom čerti šijú. Naozaj sa zajtra bude vydávať za Vasila? Ja neviem, povedala to. Ale kto sa v nej má vyznať? Že od nej vystane, že ho zajtra obesí na kandeláber. To mi Petra hovorila. Počúvaj, mne sa nechce veriť, že to zašlo takto ďaleko. Kriško, sadni si. Sadni si. A teraz mi povedz, tak chlapsky. Ako je to vážne medzi tebou a Petrou? Ako to myslíš, veď... veď si videl... To mi ani nepripomínaj. Ja chcem vedieť, aké je to medzi vami vážne. Pozri sa predsa len. Ide k tebe bývať. Ľudia to budú vidieť. Ja nechcem, aby boli reči, že ide na divoko bývať k nejakému cudziemu chlapovi. K cudziemu? Ale vieš veľmi dobre, ako to myslím. Ja si myslím, že bolo by treba myslieť na... Ale teda... Ja vás nechcem do ničoho nútiť. Bože chráň! Počkaj, ty akože myslíš... Áno, ja myslím, že bolo by dobre dať veci na poriadok. Aha. No vieš, my sme sa zatiaľ dohodli iba na pár dní. Na pár dní. Som pripravená. Pomôžem ti. Ale počkaj, ty s tou dochrámanou rukou nechaj tak, ja to zoberiem. A to je všetko? Hej, ďakujem, oci. Nehnevaj sa. Neboj sa, ty nič. Keď sa babka vydá, prídem po teba. Ideme? Peťka sa sťahuje ku Krišovi. Sklamali ste ma. Obaja. Vám som verila najviac. Ideme? Tu nemám viac čo robiť.